12-hodinová výdrž a každý sa vás bude pýtať, aký parfém nosíte. Louis Vuitton Symphony, čisté, citrusové, svieže, s jemným zázvorom, toto vydrží aj viac ako 12 hodín a menej je viac pri tomto parféme. Ex Nihilo, Fleur Narcotique a Parfums de Marly Valaya sú čisté, svieže, kvetinovo-ovocné parfémy, ktoré môžete nosiť celú jar a leto a naozaj krásne projektujú a vydržia celý deň. Amet de Fleur od Liquides Imaginaires je prenikavá, svieža zelená hruška s jazmínom a tuberázou. Je to iné a určite sa vás niekto spýta, čo nosíte, lebo je to výrazné. Existence od Amouage, toto je synonymum elegancie, luxusu a čistoty, konvalínky, aldehydy a kadidlo, ktoré je vzdušné, prenikavé, svieže. Takýto parfém nosí pani, slečna alebo dáma, ktorá nosí Hermes kabelky a leto tráví na jachte. Aký je váš obľúbený parfém, ktorý vám vydrží celý deň a vždy nám dostanete kompliment?